V našej spoločnosti čoraz častejšie rezonuje otázka celoživotného vzdelávania. Centrum voľného času starej Turej v rámci tejto témy zorganizovalo 8. novembra v Dome kultúry prednášku, ktorá sa týkala temperamentu v súvislosti s kariérnym rastom. Je určená pre staršie detská, pre osmakov, deviatakov, pre mladých ľudí, ktorí si svoje povolanie ešte len hľadajú, ale aj pre verejnosť, pre tých ľudí, pre dospelákov, ktorí už svoju prácu majú, ale nepáči sa im, nie sú spokojní a uvažujú o zmene. Keď si hľadáme povolanie alebo zamestnanie, väčšinou myslíme na tie kritéria, ktoré sa týkajú toho, aké máme z toho výhody, aké máme bonusy. A už menej sa zamýšľame nad tým, čo nás baví, čo nám prináša nejaké pozitívne hodnoty, pozitívne cítenie, emócie a vlastne o tomto je táto prednáška. Že človek, keď si hľadá prácu, zamestnanie, by sa mal zamyslieť nad svojimi danými vlastnosťami, ktoré má vrodené, ktoré má dané a s ktorými by mohol pracovať. Predstavte si učiteľa, ktorý chodí učiť len z toho dôvodu, že za to dostáva mzdu. Ako to potom vyzerá? to učenie. No nič moc, lebo ho to nebaví a naozaj tam chodí len kvôli peniazom. Predstavte si záhradníka, ktorý pestuje kvety a robí kytice len z toho dôvodu, že si zarobí. Predstavte si manažéra, lekára, ktorý chodí do práce len z toho dôvodu, že má z toho peniaze. Krajšie a lepšie výsledky sú vtedy, ak ten človek chodí do práce rád, ak svoju prácu miluje, ak cíti, že má prínos nielen pre neho, ale aj pre spoločnosť. V oblasti temperamentu sa ja osobne venujem už niekoľko rokov, či už na tej teoretickej báze študujem rôzne prednášky, odbornú literatúru a potom vlastne tie informácie, tie poznatky odovzdávam ďalej buď teda formou takýchto prednášok alebo besied pre rôzne cieľové skupiny alebo potom prostredníctvom osobnostného poradenstva. Cieľom tejto prednášky by mala byť v podstate motivácia aby sa človek zamyslel nad tým, čo by chcel v živote robiť, čo by ho bavilo robiť a možno ho trošku nakopnúť k tej zmene, ktorá by ho možno tešila. Táto prednáška teda nie je prvá, je pokračovaním tých prednášok, ktoré už boli. Niektoré sa venujú vzťahom, niektoré sa venujú priamo deťom, niektoré sa venujú ak táto práci, takže v podstate je to len ďalšia v poradí z týchto prednášok.